Ahojte, vítajte na farme pod Grappami. Mali sme v pláne, že dneska pustíme kozliatka von, ale je strašne surovo chladno. 4 stupne aj nám snežilo. Takže ešte počkáme, uvidíme zajtra, alebo keď nie, tak budúci týždeň. To nenaháňa. Dnes sme robili prvý ovčí syr aj kozy. Potom som robila koláčiky, škoricovníky. No a teraz idem dať akurát trochu majíčkov, som natrhala maminke našej. Poďte, aby sme nevypadol drobtek. Poďte. Tak. Aby mala veľa mliečka. Takže ak sa vám bude naše video páčiť, nezabudnite nám dať like, komentovať a odoberať náš kanál. Ďakujeme. Takže dnes robíme kozy a ovčí síreček. No, ostalo, čo sme nazbierali zatiaľ. To je všetko, čo potrebujeme k tomu zatiaľ. A ešte formičky. A sypko. A urobíme si ježinčicu. Som zvedavá, koľko vidím mliečka z ovčieho teraz. No tu, ako vidíte, tak sme si už zasadili paradajky v piatok. No a tu máme našu tehoku, rokinku, ktorá to má za 2 týždne a 2 dní. Uvidíme, minulý rok sa bahnila týždeň pred termínom. Ale to malo nejaké problémy, museli sme aj veterinára zavolať, lebo sa neotvárala. Všetko vyšlo von, ale maličké nešli von. Takže dúfam, že už teraz všetko je v poriadku, vyzerá aj v poriadku, aj keď leží nič, z nej nevychádza von. Možno aj pomohlo to ostrihanie, aj to, že sú vonku, že má viac pohybu. A tam mám papa Evička vzadu, si máme od nej niečo pohybu. Odnesiem. Neviem, či už mi začínajú trošku padať už kuropníka, no. Uvidíme. Takže som si tu nachystala všetko, čo mi treba. Toto mám kilovú formu na ovčí syr a toto mám 200 gramovú formičky na kozí syr. Takže ako sme to začali pripravovať, najskôr sme si pasterizovali mliečko buď na 60 stupňov a to pol hodiny, alebo na 70 stupňov, stačí pár sekúnd. Mliečko sa musí ochladiť na 32 až maximálne 35 stupňov a potom zasyríme syridlom. Aké si vyberete vy a podľa toho si dáte aj dávku, tam to máte v návode napísané. No a počkáme 40 minút, kým sa nám stuhne. Toto vám ukážem, ako sa krásne, toto už sa kvôli pekne odtenuje. Dokonca aj zasvietíme si. Oči sa nám krásne už odtenuje. No. Už máme krásne 40 minút. Takže si môžeme pekne nakrájať. Mi to pekne neukazuje, keď som to zasvietila, nevadí. Takže ideme. V 40 minútach krájame síreček. Musím to
točí, krásne sa mi zasilí. Ups. Sa mi to jednou rukou. 1 až 2 cm kocky sa kraja. Takto. Takto sa správne robí aj ovčí. No ja si kozy ešte musím takto, lebo som to dole tu rozmýšľava. Zatom aj mi tam veľké kusy. Takto. Tak, to isté spravíme aj s ovčím. To idem tiež teraz robiť. A necháme 10 minút odstať. Potom si ukážeme, čo budeme robiť ďalej. Takže syrovatka sa nám krásne vyplavila. Tu vidíme ovčieho, to je krásna žltá. Sa mu zaparuje. Takže zatiaľ to ukážem. Zatiaľ to ukážem takto. Takto si odoberám kozie. 1, 2. Spravím si teraz väčšie. Minul som mala 5. Bude také menšie, tak chcem vám vyplniť väčšie, takže si to pekne odklapkáme. A potom ešte budeme dokladať. To trošku úplne len doložíme. Tak. No ja potom používam túto naberačku. Teraz môžem vám ešte ukázať, ako pomaličku budem naberať ešte. Doložíme takto. Ďalšia. Tak. Ups. Máme to ďalšieho. Pekne. Tak. Toto už budem musieť predsediť, čo mi ostalo. Neviem, či to všetko chytím, ale chytím to nejako. A niečo by som neprevrátila. No a tento ostatok si tam zase doložíme. Mi to trošku upadne, lebo toto mám ešte dosť. No. Ideme na ďalší sír. Musím si zasvietiť. No a pri tomto ovčom síre robím tak, že si zoberiem hrľadlo.
teplomer. To sa vyššie. A zohrievame, zapneme si. Rozmiešavame. A zohrievame minimálne na 40 stupňov, lebo chceme pevný oči sír. Fantasticky. Takže zohrievame a miešame takých 10 minút. Musím to aj rozprľať na také menšie, na také zrnka. Takže miešame taký 10 minút, aby tam bola teplota minimálne tých 40 stupňov. Aby sme mali tvrdší sír pevne. Takže máme takto krásne zrnká. 10 minút sme to ohrievali na minimálne 40 stupňov a miešaný. No, už musíme nachystať aj formu. Niekedy ste nám doplnenky, ale keď ste nám také pekné, tak ste nám do formičky. No, musím to tam teraz preliať, ale neviem, či som to... No, neodvihnem to, musím vypnúť a naliať. Ja ukážem. Takže sme si oči si pekne predsedili do formičky, vytlačili riadne, aby bol tuhý. Potom obratili a tu sme si už aj obratili aj tie kozy síry, aby sme videli, a každú hodinku budeme obracať, aby sa nám najlepšie vytieklo teda. No a tu už mám nachystané na ženčicu, čo treba. Tu sa nám bude zohrievať, kým nevidí taký chomút, ako sa hovorí, kým sa nezrazí sírovatka, a tá zrazenina sa potom vlastne odoberá sem. Odoberieme, ja to odoberiem touto naberačkou a potom sa vyfrľa. Počkáme, kým sa nezrazí. Musíme začína srážať. Počkáme, kým je chochol. A odstavíme. Jednak sa pekne začína srážať. A už vyšiel chochol. Tak sme si pekne odstavili a ideme si odoberať zrazenú syrovátku, to bude vlastne ženčica.
Necháme stiesť syrovátku, lebo máme takú hustú hrnčicu. Dobre, idem pokračovať a ukážem vám potom. Tak som si pekne hrnčicu vyfrľala, aby bola pekná hladká. No, asi približne 7 decí to máme. Tak to uvidíte. No, to sa hnieva. Tu máme ten syreček, čo sa nám krásne odkvapkáva. Napšie 24 hodín, alebo to nevydrží, môže zdieza hneď. Dáme sírovatku, čo nám ostala. Samozrejme tu nevylievame. Tá obsahuje veľa vitamínov, takže je vhodná, kto má slabú imunitu, pre športovcov, pre kulturistov, pre tých, čo posilujú. Jak si pozrite, všetky tie prípravky obsahujú sírovatku. No a najlepšie je tá domáca predsa. Pijeme aj my, keď vypijeme hrnčicu, tak vypijem aj syrovátku. Potom vám ukážem, aké sú syry, keď budú hotové ešte. Ako vidíte, u nás je teraz stúplo trošku na 2 stupne teplota. Aj snežilo. Chceli sme dneska pustiť kozliatka, ale bohužiaľ tomu sa tu zase stále pasť naši starí známi Anabel, Cezar, Trnka, Julius, ešte tam je Rokinka, Elka, Škvrnka a Bielka. Čau Anabel. Takže počkáme, kým sa oteplí, možno na ďalší týždeň bude lepšie, už ich pustíme, už by bolo asi teplejšie. Aj slniečko. A keďže je také chladné počasie, tak si dneska robíme ešte škoricovníky alebo osie hniezda. Si nám pečú. A tu mám ešte pripravené na pečenie. Fajné, chutničké, mekučké. Krehučke. Kto by chcel vedieť recept, tak na našom kanáli je aj videorecept na škoricovníky alebo osie hniezda, takéto. Ňam. Tako to výborné. Sladké. Thank you.
si. Ty riadne kúšeš. Пойдем, центрапчик. Так, не. Это из них найкрутейший. То не, не по маме. Повага тут. Ось это приметит. Потом мой массе жарите целую сетем и всецку. Jedz mi ten telefon. Kasia. Oh. My God. Samo si postavi, bo to je razne. Мика, ведь трафила меня. Ну, ты так нежный, же. Так нежночка, ну, обещаю не поведу. Ты си так нежный. Угу.
spať ku mne. Štukranka, poď ku mne. Ideš ku mne? Spať sa ti chce, sa najedla dobre, že? Senko, mniečko a už idem spať. A prežúvať. Takže sýriky už máme odkvapkané, tu je ten kozí, tu je ten ovčí a tu máme ženčicu a kolačky. Pri príprave sýrov nezabúdame, že musíme všetko čistiť, dezinfikovať, všetok riad, ktorý používame, lebo každá nečistota a baktérie môžu znehodnotiť sýr. Sýrik som obratila naraz vo forme, takisto aj tieto. Keď sa robí napríklad camembert, tak tam keď sa nasenuje, tak sa každú hodinu obracia. Prevracia teda vo forme ten sýr. Takže dúfam, že sa vám video páčilo. Nezabudnite nám lajkovať, odoberať alebo komentovať náš kanál. Ďakujeme.